ideme na Face. Dámy a páni, Miss Dance Face získava, čiže najkrajšiu tvár, najsúmernejšiu. Celý večer dnes mala súťažiaca číslo 2, Kristýna Škvárková, Nová Baňa. Samozrejme, nesmie chýbať čerpa, nesmie chýbať krásna kytica, takže Miss Dance Face pre rok 2013 sa stáva súťažiaca číslo 2, Kristýna Škvárková. Ešte jeden veľký potlesk. A tlieskajte ďalej, pretože Miss Dance Show pre rok 2013 sa stáva súťažiaca číslo 2, Kristýna Škvárková! No a ideme na to. Máme tu titul, na ktorý ste určite všetci čakali a rozhodli ste vy jednoznačne, že dáma, slečná tanečnica, ktorá priamo postupuje do finále 7.4.2013 v Prešovskom PKO a získava takisto titul Miss Dance Optima, sa stáva súťažiaca číslo 14, Petra Štefánová z Košíc. Obrovské gratulácie a samozrejme domáca scéna, takže Miss Dance Optima. Práve dnes sa stala súťažiaca číslo 14, Petra Štefánová. A samozrejme zúčastní sa v finále Miss Dance Slovak Republic 2013 v Prešovskom PKO. Gratulujeme. No a toto je 12 finalistiek Miss Dance Slovak Republic 2013. Dámy a páni, poprosím vás naozaj jeden urácajúci obrovský potlesk. Už môžem povedať, milé finalistky, držíme vám palce, gratulujeme a stretneme sa 7. apríla v Prešove na finále Miss Dance Slovak Republic 2013. Ešte raz obrovská gratulácia. Vážení priatelia, je dobojované v tejto chvíli. Dozvedeli ste sa 12 mien, ktoré sa zúčastnia v finále Miss Dance Slovak Republic 2013 v Prešovskom PKO. Srdečne by sme vás chceli pozvať na túto fantastickú udalosť.